Vítam vás v Handlovej na ulici Kremnická 11, kde mám pre vás pripravený na predaj rodinný dom s garážou aj s terasou. Poďme sa naň pozrieť. Volám sa Walter Breuer, som realitným maklérom Butterfly Reality. Ak vás táto ponuka upútala, neváhajte a kontaktujte ma. Kontaktujte ma aj v prípade, ak máte záujem o predaj vašej nehnuteľnosti.